zistíme si kto. Babi, už len kvôli tým trénerom by som to spravil na istotu a presne. Ale to nasadenie tých trénerov, že poď, dávaj, poď, pridaj, zašrobuj to. Oni chcú ísť do tej vody. Na to, že Borčanov sme videli, že tréningkové ihrisko sa začalo trošku hemžiť pohybom ešte len tento rok a začali tak veľmi pekné a konečne začali trénovať, teda už povedané libichavských mužov, to nainšpirovalo, keď videli, že borčanské ženy už trénujú. Výsledný čas na ľavom terči 28,94. No a pravý 28,71 bol ten lepší. Chalani, šup do vody. Najskôr jeden, potom druhý, môžete kľudne obaja. Ja chcem tomu len dodať, ako keď idem z roboty normálne z Bánoviec, väčšinou chodím takto cez Borčany, Rybany a pozerám, že tí kokso tam normálne je základňa vyložená, kaďa a hovorím si, že Borčanci už trénujú a my ešte nie. Tak, no, možno, že to boli Borčanky, to som nevedel identifikovať presne ako, ale normálne ma to inšpirovalo, že chalani, tí kokos ako Borčanov už mastia a my sa tu zašívame po zaháji, takže to je dobré. Díky, Branko, super.